Rýchle, svieže, letné líčenie. Tak poďme na to. Prečo som si pomohla touto milou tetuškou na obrázku je to, že ideme si vyskladať dekoratívny balíček na rýchle, svieže, letné líčenie. Postupne vám budem hovoriť, že z čoho to pozostáva. Pozrieme, máme tu nejaký sisi krémik, máme tu nejaké lícenky, máme tu nejaké kontúrky a rozjasňovače a toto sú tiene na oči. Ako prvý krok použijem podklad pod očný make-up. Nejdeme si dávať dnes toho naozaj veľa na tie oči, ale predpokladajme, že nie je taký upršaný daždivý deň, aký naozaj je. Ale ideme niekde, ja neviem, na pláž k jazeru sa prejsť, alebo len tak na zmrzku do mesta. A budeme sa pravdepodobne potiť. A bude nám teplo. A bude to vidieť. A preto by to nebolo vidieť, si dávame tieto sandičky. Je to takýto krémik, ktorý akoby udrží tie tiene, ktoré si na oko dáme, na správnom mieste. Jemne vklepkáme, stačí naozaj malá vrstva a zaručíme tým aj krajšiu pigmentáciu tých tieňov. Čo by som teraz pokračovala? U mňa nesmie chýbať, nie je to súčasťou balíčka, ale nemôžem sa naličiť bez toho. Sice som už troška opálená, už vidno aj moje pehy. Už sú tu. Teším sa. Ale potrebujem si dať vždycky korektor pod oči. Je to, že jediný korektor, že pod oči, ktorý máme. Špecializuje sa na kruhy pod očami. To sa s indiánim troška. To potrebujete zneutralizovať aj to očné viečko, tak ako ja. Pokojne. To treba aplikovať aj hore. Jemne vklepkávam. Aj tento korektor nám zabezpečí takéto vyrovnanejšie, ako to nazvať. Vidíte, to oko je hneď také rozjasnenejšie, otvorenejšie. Vyzerá, že sme sa dobre vyspali a to chceme. Nebojem sa ísť až pod obočie. Ja použijem taký špeciálny štetec, ktorý je na korektory. On je taký masnejší. Má také iné štetinky ako tie klasické štetce na tiene. Na pudrové tiene. Vidíte, už teraz je to oko také krajšie, sviežejšie a ešte sme ani nezačali. Otvorenejšie. Ak máte padajúce viečka, určite odporúčam, ak máte malé oči, otvorí vám to oči. Ja sice nemám malé oči, ale mám také tie, oni majú vlastnú farbu, moje oči. Aj horné viečko, aj spodné, teda to pohyblivé. Takže, výborne. Teraz sme si robili takú tú jednu paletku, že máme vyrovnané toto očné okolie, farebne, plus, minus. Zase nechceme pôsobiť, že sme pred zrkadlom strávili 3 štvrte dňa. Tak, chápete, čo chcem povedať? Teraz si vezmem tu moja paletka tieňov. Konkrétne ideme používať tento hazelnut. Viete, že ho používam veľmi rada. Je to matný tieň, ktorý je trošku tmavší ako odtieň našej pokožky. Použijem na to takýto zobačíkový štetec, ktorý je vhodný do zahybu oka, pretože si ideme definovať zahyb oka. Toto tu odporúčam, tento postup, hlavne všetkým, ale predovšetkým ľuďom, ženám, mužom, ktorí majú padnuté tie viečka a vlastne nevidno im tu pekne tú definíciu, kde sa to oko lomí. Akože kde je to nepohyblivé a pohyblivé viečko, kde je tá hranica. A čo urobím? Ja sa napijem kávy. Z rozkošnej Ameriky, pohárika. Lebo už nejak strácam hlas. A idem a takto pekne si chceme dosiahnuť taký ten efekt, že máme nádherné veľké oči už hneď ráno, ako ich rozlepíme. Verte mi, nie každý si všimne, že naličené sme. Je tam tá hĺbka toho oka, vidíte? Keď si porovnám jedno a druhé, tak ten pohľad je taký fú. Ešte viac mi toto oko krásne zväčší a otvorí. Vlastne pohybujem sa v rozpätí toho zahybu viečka.
Takže jeden tieň, tak ako ste videli, ktorý vydrží fakt brutálne dlho, lebo tento mám asi od začiatku, čo Mary Cake-ujem, tento hazelnut. A to už je pár rokov, vám poviem. Tak jeden tieň je súčasťou tohto balíčka. Ja si ešte zoberiem takýto, že fluffy. Ešte si to trošičku rozpracujem smerom do hora. Základ je, ako vždy hovorím, keď si robíme takúto tú linku, že od nosa, kutík oka, obočie, tak vlastne s tým tieňom nejdem túto nižšie, hej? Lebo už by to pôsobilo, že mám smutné oko, že by sme si ho vlastne takto dole potiahli a my si ho vlastne chceme ťahať hore, aby sme mali taký ten prenikavý, pekný pohľad. Takže... toto líčenie bez zdlhavých kecov máte fakt za chvíľočku hotové. Použili sme tieň, ja som veľmi spokojná. Teraz ideme použiť fixátor pod make-up. Tiež nie je súčasťou balíčka, ale na tieto letné dni, ktoré nás čakajú, je úplne, že must have. Pretože udrží nám make-up alebo CC krém, ktorý ideme práve teraz použiť na mieste. Má aj SPF faktor 15, čiže nás ochraňuje aj pred nežiaducimi žiareniami zo slniečka. A pokiaľ máme mastnú tvár, mastnú pleť, mastný typ pleti, tak nám zmatní. Vidíte, že ono to tak zmatní. Bože, čo ten vlas tu? No akože... Včera som si hlavu umývala. Nevadí. A zmatní nám to, stiahne vlastne ten lesk pokožky. A pokiaľ ste, že úplne že mastné plete, tak veľmi si kem neodporúčam. Tam má určite ísť s zmatňujúcim make-upom. Ale ja som osobne taká, že suchá. Pokiaľ ste, že zmiešané a si to prepudrujete, bude to úplne v pohode, nebojte sa. Ale pokiaľ tie, ktoré majú fakt, že masnú pleť, že vyjdú z domu a už sa lesknú brutálne, tak tým vlastne neodporúčam úplne CC krem, pretože on je taký žiarivý, že mali by ste pocit, že žiarite viac, než chcete. A mohla by som to ukazovať, že? Jedna pumpička, ja vždycky používam ako platno svoju ruku. CC krém sám o sebe má takisto SPF faktor 15, čiže opäť sa ideme chrániť pred slniečkom, pokiaľ by ste aj nemali ten podklad, ale máte CC krém, na leto je veľmi vhodný, ale samozrejme treba používať aj krém s ochranným faktorom, aspoň 30 na tvár, dobre? Teda maximálne 30 odporúčam, lebo v našich zemepisných šírkach a dĺžkach nám netreba to preháňať 50-kami a tak ďalej. Pokračujeme CC krémom, vždy si takto jemne naberiem z ruky. A štetcom, ja osobne rada použijem štetec, ale samozrejme môžeme aj rukami. Alebo tými, že to teraz práve húbkami, kozmetickými. Jemnúčko si prejdem aj pod oko, aby sa mi vlastne spojil ten korektor, ktorý som tam dala. CC krém má také ľahké krytie, preto je vhodný na leto. A jeho úlohou je jednak chrániť tú našu pleť. Pokiaľ máte výražky, musím podotknúť, že náš CC krém lieči. Čiže v podstate liečím sa a liečím si svoju pleť zároveň. Tí, ktorí nechcete mať výražky, takisto odporúčam. Ako prevenciu. A pokiaľ nechcete mať pigmentácie... štekli. Nezabudnem všetko, čo si dávam, spraviť aj nižšie, ako máme bradu. Takže takto sa nejak rozplním na krku. Pocit, že som zatiahla po bratislavsky. Rozplním si po krku. Pleť vyzerá prirodzene, ale je zjednotená. Zjednotený ten tón pleti. V podstate to tonizujúci krém. Čiže na leto geniálny. Máme otvorené oči, máme rozjasnenú pleť, máme chránenú pleť. Čo urobíme ďalej? Troška si dáme zdravičko a kontúrky do života. Potrebujem si nájsť štetec. Prečo by som sa mala pripraviť, nie? Máme štetec na líčka. Zároveň táto hrana pôsobí ako kontúrovacia hrana. Tuto používam na líčka, tuto používam na rozjasňovač. Takže ideme na to. Vy si môžete vybrať... buď budete mať v balíčku kontúrku, alebo rozjasňovač. Takže čo vám ide lepšie? Ja vám ukážem obidve možnosti.
Toto je kontúrka latte. Jemne si namočím štetec. A vlastne... Tuto ako mám tú... kľúčnú kosť. Lícnú kosť. Tak akoby tesne popod. To je to miesto, kde chcete dať kontúrovací púder. Alebo čokoľvek používate. V našom prípade je to púder. Neťahám zbytočne ďaleko. Naozaj vpracujem do vlasov. Smerom do hora. Potrebujem vytvoriť taký ten... Viete, taký to, vyzerá to ako prirodzený tieň. Čiže vám to... vcucne kontúry tváre. Presne to som chcela povedať. Hej, už intenzita je na vás, pokiaľ chcete mať výrazné tie lícne kosti, čo odporúčam možno pri tom večernom líčení. Tam sa to tak stráti. A krásne to vyzdvihne, ale nám na denné líčenie stačí úplne, že troška. Ďalší krok, ktorý si vyberáme v tomto balíčku, čiže už máme tieň na oči, máme CC krém, ktorý máme teda v troch odtieňoch. Ja som teraz použila, som taká, že opálená trošku, ja som použila light to medium, ale máme ešte od toho svetlejší odtieň a tmavší odtieň. On sa prispôsobuje tónu pleti, on vlastne do tej polhodinky tak sadne na tej pleti a je veľmi ľahučký. Naozaj ženky, ktoré nepoužívajú vôbec make-up ani nič a boli mne na hodinke krásy a vysvetlila som im dôležitosť ochrany pleti, tak si nevedia vynachváliť tento CC krém. Tak. Teraz si vlastne vyberieme, tu už sme si vybrali buď kontúrovací puder, tu máme to latte, ktoré sme použili, alebo teda si dáme rozjasňovač, alebo je tu ešte kokoa, to je ešte tmavší kontúrovací puder. A teraz si ideme vybrať zo šiestich líčok. Ja osobne mám, že Rosy Nude. Dúfam. A rada ho používam spolu s týmto rozjasňovačom. A rozjasňovacím pudrom, ktorý sa volá teraz nazva Glazed. Áno. Čiže ja robím vlastne to, že rovno to namočím akoby do obidvoch. Musí si dať pozor, že ten rozjasňovač je tá vyššia polovica a tie líčka je tá nižšia. Ale koniec koncov to potom aj tak spojíme. Líčka teda dávam ako keby o stupienok vyššie od toho, od tej kontúrky, ktorú som dávala teraz. Intenzita samozrejme je na nás. Rada vám poradím s výberom farieb, podľa, aby sme si to vedeli takto pekne custom nejak akože nakombinovať. To je úplne super, že nie je to také, že toto musíš, ale máš kategóriu a z tej si vyberieš, čo chceš. To je paráda. Čo robím ja rada? Ešte si prejdem vlastne s tými líčkami až akoby tu hore. Kto ma poznáte a videli ste už nejaké to moje líčenie, tak viete, že neusmívame sa a nerobíme také tie líčka, že si ich teraz ideme naliečiť, lebo budeme vzať ako marfušky. Keď chcete vzať ako marfušky, to poviem v poriadku, je to na vás, ale finta je v tom, že keď sa usmiem, mám tu krásne líčka a potom sa nesmiem a oni mi spadnú proste tuto a budem vyzerať, že neviem. Takže ja si vlastne tie líčka líčim tam, kde ich chcem mať, kde ich chcem zvýrazniť. V pohode môžete prejsť aj pod oči. Ja tam, že zdravičko. Dali sme si teraz zdravičko. Takže máme CC krém, máme tieň na oči, máme kontúrku alebo rozjasňovač. Som použila obidve v tomto prípade. Máme farbu na líčka. A posledné, čo vlastne, pokiaľ si vyberiem tieto 4 veci v balíčku, tak čo získavam ako darček, počkajte. No, studená káva je najlepšia. Čo získam ako darček, je táto špirálka Lash Intensity. Hej, tu máme. Ako darček. Ona je v hodnote 19 eur a v tomto balíčku je úplne zadarmo. Štetinku má takú, že ako vidíte, dlhšie štetinky a kratšie štetinky. Veľmi dobre sa s ňou pracuje. Ja si asi pomôžem trošku so zrkadlom, ak... Dovolíte. Dobre. Čiže ona zároveň akoby zahusťuje tie mihelnice. Ale tou dlhou ich aj češe a predlžuje. Dobre, ja to nanesiem a vidíme sa o chvíľku. Tak toto vyzerá so špirálkou. Ja si ešte budem musieť trošičku dofarbiť obočko.
s našou ceruskou na obočie. Ono drží pekne, len stráca farbu po tých 7 rokoch. Tak sa čudujem, ako dlho vydržalo. No, a krásne, jemné, letné líčenie nezakončím ničím iným, než leskom na pery. Tento je Beach Bronze, aby som sa náhodou nepomýlila. Odtieň Beach Bronze. Podľa mňa je to veľmi milé, nežné, rýchle, jednoduché a zvládne to naozaj každý. A dajte mi vedieť, aký balíček ste si vyskladali a rada vám ho pošlem. Ahojte!